Nazdar, ja som Maroš a dnes si povieme, ako správne naexponovať fotky. Na osvetlenie záberu vplýva čas uzavierky, clona a citlivosť ISO. Clona reguluje svetlo, ktoré prechádza objektívom. Čas uzavierky je čas, počas ktorého čip zachytáva to svetlo a citlivosť ISO nám udáva, ako veľmi je to svetlo zachytené. Pri nastavovaní expozície je veľmi dôležitý expozičný meter. Ten nám udáva, ako je nasvetlená fotka. Pri zvýšení alebo znížení citlivosti ISO sa ukazovateľ expozičného metra posúva do kladných alebo záporných hodnôt. Keď je ukazovateľ uprostred na hodnote 0, je fotka dobre naexponovaná. Aby sme vyvážili expozíciu po úprave citlivosti ISO, musíme upraviť clonu alebo čas uzavierky. Každá z týchto vecí, ktoré vplyvajú na expozíciu záberu, má okrem osvetlenia fotky aj inú vlastnosť. Časom uzavierky ovládame pohyb zachytený na zábere. Na kratšie časy pohyb zmrazíme. Naopak, na dlhšie časy zachytíme pohyb ako rozmazanú šmuhu. Pri dlhších časoch môžeme použiť statív na statické, ale aj dynamické objekty. V kombinácii s bleskom môžeme docieliť zmrazenie pohybu. Pri nastavení citlivosti ISO na vyššie hodnoty dostávame viac osvetlené fotky, no na úkor chyby čipu, a to konkrétne šumu. Naopak, pri nižších hodnotách dostávame kvalitnejší výstup. Clonové číslo nám ovplyvňuje hĺbku ostrosti. O hĺbke ostrosti si budeme vraviť na budúce, no v rýchlosti je to vzdialenosť, v ktorej sa objekty javia ostré. Expozícia je základnou súčasťou fotografie, tak dúfam, že som vám túto problematiku priblížil. V tomto videu som hovoril o hĺbke ostrosti a o tej si budeme bližšie rozprávať v ďalšom videu.